Výstavba križovatky medzi diaľnicami D1 a D4 pri Bratislave je jedným z najdôležitejších dopravných projektov na Slovensku. Jeho cieľom je odkloniť časť tranzitnej dopravy, ako aj zlepšiť plynulosť a efektivitu dopravy v hlavnom meste a jeho okolí. Diaľnica D1 ako hlavná tepna Slovenska spája západnú a východnú časť krajiny, zatiaľ čo D4 má slúžiť ako vonkajší obchvat Bratislavy, ktorý má odľahčiť mestskú dopravu a umožniť tranzitnej doprave obísť centrum mesta. Výstavba D4 bola ukončená a uvedená do prevádzky v roku 2021. Chýbajúce prepojenie z D1 spôsobilo, že jej potenciál nebol plne využitý. Tento stav bol výsledkom viacerých faktorov vrátane zmeny pôvodného projektu križovatky, ktorá mala viesť ponad diaľnicu D1. Pôvodný plán počítal tiež s rozšírením diaľnice o obojstranné dvojpruhové jednosmerné kolektory, ktoré by slúžili na prepojenie diaľnice s miestnymi komunikáciami a zlepšili by dostupnosť pre obyvateľov okolitých obcí. V roku 2015 však Národná diaľničná spoločnosť zmenila pôvodný plán a rozhodla sa pre rozšírenie diaľnice D1 na 8 pruhov bez výstavby kolektorov. V novembri 2022 Národná diaľničná spoločnosť podpísala zmluvu s víťazom tendra na výstavbu rozšírenia D1 medzi Bratislavou a Triblavinou vrátane križovatky D1 D4. Poľská firma Budimex sa zaviazala postaviť 3,6 km úsek za približne 3 roky. Zmluvná cena je zhruba 110 miliónov eur a stavba bude financovaná zo štátneho rozpočtu. Projekt rozšírenia D1 medzi Bratislavou a Triblavinou začína pred mimoúrovňovou križovatkou Vajnory pri Zlatých pieskoch a končí v križovatke Triblavina. Súčasťou projektu je nielen rozšírenie a rekonštrukcia vozovky diaľnice D1, ale aj vybudovanie križovatky s diaľnicou D4. V rámci stavby bude postavených 18 mostov a protihlukové steny v celkovej dĺžke viac ako 2,5 km. Okrem toho bude diaľnica vybavená novým informačným systémom, bezpečnostnými zálivmi, odstavnými pruhmi, protihlukovými stenami, oplotením a preložkami inžinierskych sietí. V novembri 2024 boli sprejazdené prvé vetvy križovatky D1 D4. Prvá bola otvorená vetva z Jaroviec smerom do Trnavy a druhá vetva spája Trnavu s Račou. V rámci výstavby križovatky D1 a D4 pri Bratislave je nevyhnutné zvýšiť niveletu, teda výškovú úroveň diaľnice D1, aby sa zabezpečilo bezkolízne kríženie s diaľnicou D4. Tento proces zahŕňa zdvihnutie diaľnice D1 ponad diaľnicu D4, čo umožní plynulý a bezpečný tok dopravy na oboch diaľniciach. Na realizáciu tohto zvýšenia sa budujú dočasné obchádzkové trasy, na ktoré bude presmerovaná doprava z D1 počas stavebných prác. Počas tohto obdobia dôjde k obmedzeniu rýchlosti a zúženiu jazdných pruhov, aby sa minimalizovali dopady na plynulosť dopravy. Po dokončení zvýšenia nivelity a súvisiacich stavebných prác bude doprava opäť presmerovaná na pôvodnú trasu diaľnice D1, ktorá už bude prechádzať ponad diaľnicu D4. V priebehu roka 2025 sa plánuje otvorenie ďalších vetiev križovatky, čo umožní plnohodnotné prepojenie diaľnic D1 a D4 vo všetkých smeroch. Pokračovať budú tiež práce na rozšírení a modernizácii úseku medzi Zlatými pieskami a Triblavinou. Cieľom je zvýšiť kapacitu diaľnice a zlepšiť plynulosť dopravy v tomto frekventovanom úseku.